Drahý Pane Ježiši Kriste, prosíme ťa, daj zaznieť svojmu slovu, pomôž pripraviť naše srdcia, otvoriť ich a daj, aby sme teba mohli zažiť v slove i sviatosti ako prítomného v našom živote. Sprevádzaj nás, my sa radi tebou necháme viesť. Amen. Bratia a sestry, slovo Božie, ktoré nás dnes v 6. nedeľu po Trojici bude vyučovať, čítame v Jánovom evanjeliu v 10. kapitole, kde znejú z úst Pána Ježiša Krista známe slová. Ja som dobrý pastier život kladie za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca, aj tie musím viesť a počujú môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Amen. Drahí bratia a milé sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi, neviem, koľký z vás ste mali možnosť zažiť vo svojej rodine či priamo vo svojom živote taký obvyklý gazdovský spôsob života. Trúfnem si predpokladať, že v tomto našom kopančiarskom kraji asi aj väčšina. A ja som poznal tento životný štýl, hoci som vyrastal od malička na fare. Ale dedinka, kde som vyrastal prvé roky života, kde bol otec farárom, to bola typická poľnohospodárska gazdovská komunita. V každom dvore zo 2 kravy, k tomu množstvo iného statku. Aj neskôr ako začínajúci farár som kvôli deťom istý čas aj sám choval kozičku, boli to vzácne skúsenosti. Mnohým veciam z písma svätého som vďaka tejto osobnej gazdovskej skúsenosti mohol porozumieť. Napokon pod Tatrami vo východnej stáda oviec a množstvo hovedzieho statku boli úplne samozrejmou súčasťou bežného života všetkých našich cirkevníkov. Chovať statok, to treba zažiť. Kým sa na to človek pozerá len zvonku, tak na chovateľstve možno vidí zisk mäsa, mlieka, kože, vlny či iných benefitov. Alebo na druhej strane možno vníma len tie nepríjemné vône, ktoré škaredo nazve, že smrad. K tomu aj veľa driny a potu. Ale aby človek pochopil, čo to znamená chovať statok, musí to zažiť. Samozrejme, ľudia sa stali chovateľmi, aby zo zvierat mali úžitok. Aby mali istotu potravy pre rodinu. Lenže každý, kto sa len chvíľu staral o neme tváre, si zrazu uvedomil, že tu ide o stretnutie so živou bytosťou. Ovečka, kozička, krava či sliepka, to všetko sú živé tvory. Majú svoje potreby. Prežívajú úzkosť, strach, bolesť, alebo pokoj, pohodu, istotu v blízkosti gazdu. A podľa toho, čo prežívajú, aj prosperujú. Byť gazdom, byť pastierom, opatrovníkom stáda, to je nesmierna zodpovednosť. Úžasná úloha. Človek si pritom vytvára aj hlboký citový vzťah s tým Božím stvorením, aj keď mu len nemohľadí do očí. Ľudia okolo Pána Ježiša žili v týchto okolnostiach. Preto Pán Ježiš použil skúsenosť opatrovania stáda aj na vysvetlenie svojho vzťahu ako učiteľa, majstra Božieho syna voči svojim nasledovníkom, veriacim v Neho. Cirkev ako Božie stádo, Pán Ježiš ako dobrý pastier. Koniec koncov toto prirovnanie poznali dobre aj Izraelci, veď jeden z najznámejších žalmov, ktorý znel aj v rámci dnešnej liturgie, začína práve tými slovami: Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. Čo nám teda chce pripomenúť o našom vzťahu k cirkvi a k Pánovi Ježišovi toto prirovnanie? Ak Ježiš hovorí o kresťanoch, že my sme ovce jeho stáda a on je náš dobrý pastier, ako prvú vec si môžeme zapamätať,
že Pánovi Ježišovi Kristovi na každom jednom z nás veľmi záleží. Skutočne ako dobrému pastierovi. Na každom jednom z nás. Nikto z nás v Kristovej cirkvi nie je len tak do počtu. Nikto nie je plánovaný ako tolerovaná strata. Veď si len spomeňme na podobenstvo o stratenej ovci. V tom príbehu pastier ide do noci, do nebezpečenstva, ktorý kvôli jednej jedinej ovci, hoci má zvyšných 99 na pokoji. Ale on tu jednu hľadá, aby ju zachránil. A keď ju nájde, jeho radosť je taká veľká, že ju musí zdieľať aj so svojimi priateľmi. To je postoj Ježiša voči každému jednému z nás. Bratia a sestry, medzi nami sa občas stretneme s ľuďmi, ktorí majú pocit stratenosti, zbytočnosti. Ja som to už občas zažil v tých rozhovoroch, keď mi niekto povedal: pán farár, na mňa sa Pán Boh vykašľal, na mne Bohu nezáleží, veď pozrite, čo sa mne deje. Takéto myšlienky sa nám rodia v hlave práve vtedy, keď prežívame niečo veľmi ťaživé, niečo veľmi nepríjemné. A povedzme, že je to aj dosť prirodzená reakcia človeka na naše ťažkosti. Ale zároveň musím dodať a zopakovať, že toto nie je vo vzťahu k Pánu Bohu oprávnený pocit. Pán Ježiš hovorí jasne: ja som prišiel, aby som hľadal to, čo bolo zahynulo. Na inom mieste hovorí: ja som s vami po všetky dni, až do konca vekov. Rozumiete, po všetky dni, aj v dni ťažké a ťaživé je Kristus s nami. My skutočne môžeme Ježišovi dôverovať, že je s nami aj vtedy, keď prežívame niečo, čo žalmista nazval, že verí v Hospodina ako svojho pastiera, aj keď kráča temným údolím. Alebo básnicky je to ináč povedané: keď budem kráčať údolím tieňou smrti. Hoci svojmu utrpeniu niekedy nerozumieme a je nám nepríjemné ho prežívať, tá zvesť Pána Ježiša i starej zmluvy hovorí: som stále s vami. Je to len veľmi obvyklá, obľúbená diablova lož, keď sa nám pokúšiteľ pokúša nahovoriť: Bohu na tebe nezáleží, preto sa ti dejú zlé veci. Prirovnanie veriacich k stádu v sebe nesie aj ďalšie posolstvo. Tento odkaz je tak trochu napomenutím, aby sme sa sami svojvoľne a nezodpovedne od stáda nevzdiaľovali. Koľkokrát na takú chybu doplatili ľudia, keď putovali bežne v pozemskom putovaní v nejakom náročnom prostredí, či v púšti, či v džungli, alebo v nejakom nepriateľskom teréne. Aj príklad ovečky z podobenstva o stratenej ovci hovorí, že tá ovečka ako keby sa nechala buď zlákať dobrou pašou, alebo si nevšimla, že ostatné ovečky sú už preč. Nuž a prirodzene osamelá ovca je vystavená oveľa väčšiemu nebezpečenstvu od dravcov, ktoré len na to čakajú, kde nájdu jeden osamelý kus, aby získali ľahkú korisť. Veriaci človek, ktorý sa oddeli od spoločenstva s ostatnými veriacimi, sa ochudobňuje o veľmi dôležité výhody života v spoločenstve. Keď je stádo spolu, tak stále vie, kam má ísť, lebo na čele je ten pastier. V cirkvi nám Pán Ježiš prostredníctvom poverených služobníkov stále ponúka toto usmernenie, výklad a napomenutie, napríklad ako teraz tu v chráme Božom pri kázni, alebo pri vyučovaní na biblickej hodine, alebo kdekoľvek sa ako cirkev stretneme. Týchto služobníkov nie náhodou voláme duchovnými pastiermi. Áno, my, kňazi, kazatelia, máme od Pána Ježiša zverenú úlohu zhromažďovať vás, veriacich, aby sme pri spoločných stretnutiach čítali slovo Božie, v ňom nachádzali Božiu múdrosť, usmernenie a vedenie. Lebo práve vďaka tomu, že sa tu spoločne vyučujeme v Božom slove, dokážeme správne reagovať na to, čo nám život prináša. Správne tak, ako nás to Pán Boh učí. Človek oddelený od spoločenstva je viac vystavený útokom diabla aj jeho pokušeniam. Kým sme totiž v spoločenstve, v cirkvi,
tak nám bratia a sestry okolo nás napríklad niekedy môžu vysvetliť veci, ktorým my sami nerozumieme. Alebo nás upozornia na chyby, ktoré si my ani neuvedomujeme, ale ten človek zvonku pozrie na nás a povie: brat, sestra, toto nerobíš dobre, daj si pozor. Alebo nás varujú pred nebezpečenstvom, ktoré my dopredu nerozoznáme, ale oni možno zo svojich skúseností už vidia, toto je nebezpečné. Byť v spoločenstve je teda pre nás bezpečné a svojím spôsobom aj duchovne pohodlnejšie. Lebo zažívame komfort stálej opatery. Tu by som pridal ešte jedno posolstvo prirovnania cirkvi k stádu a Ježiša k dobrému pastierovi. To posolstvo nám pripomínajú práve dva sviatky, ktoré sme slávili v tomto týždni. Sviatok Cyrila Metoda a Jána Husa. Títo vzácni mužovia sú príkladom toho, ako Pán Ježiš zveruje dielo cirkvi do rúk nám, ľuďom. On ako dobrý pastier obdaruje niekoho z ľudí darom hlbokej pravej viery, k tomu pridá aj dar múdrosti, dar učiteľstva, aj dar trpezlivosti a veľkej sily znášať utrpenie. A ten človek potom ako duchovný pastier dokáže iných ľudí usmerniť, motivovať, privádzať ku Kristovi, aby aj oni v ňom našli oporu, istotu a odpustenie. Tí traja spomínaní mužovia sú predstaviteľmi duchovných pastierov, povedali by sme, tej najvyššej úrovne. Svojím spôsobom života dokázali, že pre vernosť Kristovi sú ochotní strpieť aj útisk, prenasledovanie, väzenie, dokonca aj mučenickú smrť. Takéto príklady motivujú iných aj po stáročiach, preto si ich pripomíname. My si však dnes, vedení slovom Božím, chceme uvedomiť, že svoju mieru zodpovednosti za cirkev Kristovu nesieme každý jeden z nás. V každom zbore je veľa úloh, ktoré sú súčasťou starostlivosti Božej o Božie stádo. V zbore potrebujeme učiteľov náboženstva, detskej besiedky. V zbore potrebujeme vedúcich mládeže aj spevokolu. Potrebujeme lídrov skupinky mužov, žien alebo modlitebných skupiniek. Skutočne prirovnanie cirkvi k stádu nás vedie aj k takémuto rozmýšľaniu. My sme ovce, ale zároveň v sebe nesieme aj kus toho poverenia byť pastiermi, služobníkmi Božími. Každý v tej funkcii alebo v tej pozícii, na ktorú nás Pán Boh obdaril. A ak si neviete predstaviť seba samého ako učiteľa besiedky, vedúceho nejakej skupinky alebo nejakej zodpovednej úlohe v zbore, tak každý jeden z nás sa ešte môže modliť za to, aby Pán Boh medzi nami takýchto duchovných vodcov zmocňoval k službe. Potrebuje ich každý zbor, aj ten náš. Za učiteľov besiedky, za vedúcich mládeže, za dirigentov, za katechétov, za kňazov, za tých sa môže modliť každá jedna veriaca žena a každý jeden veriaci muž, mladý aj starý. Aj za to, aby naša cirkev mala dostatok farárov. Ak Pán Boh uzná za vhodné, aby aj z našich radov mohli do služby v cirkvi odísť Bohom obdarení a Kristom poverení služobníci do služby duchovných pastierov. Tak je to zvláštne v živote viery poprepájané, že v jednu a tú istú chvíľu som aj človekom, o ktorého sa Boh stará ako o svoju ovečku, a zároveň som z Božieho poverenia aj človekom, ktorý sa má starať o blaho stáda. A v kresťanskej láske buď slúži iným, alebo sa modlí za službu iných. A tak, bratia a sestry, dnešné stretnutie, ktoré nás pozýva aj k stolu Pánovej milosti, nám na záver pripomína, že nám treba aj hojne činiť pokánie. Za každú chvíľu, kedy hlas svojho pastiera Ježiša verne nenasledujeme. Potrebujeme vyznať ako hriech každú chvíľu, kedy nedbáme o dobro nášho spoločenstva, kedy sa správame buď ľahostajne, alebo bez záujmu,
keď myslíme viac na dobro svoje, ako na dobro všetkých spolu. Potrebujeme ako hriech vyznať všetky prejavy sebectva alebo pýchy, lebo práve toto sú tie veci, ktoré nás od ostatných oddeľujú a tak nás vystavujú tomu neblahému nebezpečenstvu pádu do hriechu. My všetci však sme dnes na týchto službách Božích v blízkosti Pána Ježiša Krista. A to dvojnásobne, lebo je nám prítomný aj vo svojom slove, aj vo sviatosti. Tešme sa z toho, že sa Ježiš o nás verne stará ako dobrý pastier. Vyznávajme mu dnes znova svoju lásku a v pokore ho prosme o odpustenie. Vnorme sa do jeho milosti a zotrvajme v nasledovaní Krista, nášho dobrého pastiera. Amen.